Takže čaute ľudia, tu je Naty a vítam vás pri už tretej časti z hry Skyhill. V tejto časti sa pozrieme na toho obrovského zombíka a plus to bude taká trošku, no o dosť dlhšia časť, lebo chcem dať minimálne 20 poschodí, čož fakt je klasikou nás je nejakých od 9 až do 12. Ok, ideme do toho continue. To je náš krásny zombíček a náš typek s upilovanou brokovnicou, ktorú som zatiaľ nevidel. A tak je pravda, že vás som to ešte neprišiel. I need a key. Nemáme náhodou nejaký kľúč tamto? Nie, že? Nevadí. Plus už viem, ako funguje to kraftenie. Vlastne tam musíte ísť na ten váš spawn. Fuck, on brutál veľa bere. Na ten spawn, kde... Shit. Kde, čo to je? Kde vlastne crafting table a tieto sprostosti. Čož je trošku také zdlhavé, ale dneska si vykraftíme tú mačetu a vo prípade možno aj lepšiu zbraň. Čo? OK, tak prvýkrát sme skapali. A teraz musíme ísť znova celú hru. Ježiši. Ja som sa vôbec nepozeral na život. Fuck. Tak toto preskočíme. Kastelnu sme už videli. A bude to ešte dlhšia časť. A bude to taká rýchlo. Čo najrýchlejšie proste prejsť celú toto všetko. Takže ideme klikať, OK, už máme stylu, to je či čo to je, ja neviem, jak sa to volá. To nie je nič, tuto je chili paprička, what? OK. Ne, ježiš, ja sa tu neviem pozrieť do eventu, že? OK, vrátime sa rýchlo späť. I got it, OK. Weapons, šup, tak. A teraz, ideme späť k tomuto debilovi. Šup, rýchlo killne ho, kámo. Počkaj, mám zabíjať rukou, nie? No nie rukou, ale s touto, no. Už mám v rukách tú sračku. Bum. Bum. A toto dáme, toto, bum. OK. To by sme mali, rýchlo ho prehľadáme. What? Medic pack, lol, super. Zoberieme si rybu. Toto zoberieme rýchlo, všetko čo sa dá. Rýchlo, riť. Počkaj, zlomíme si kvetinku. Jo, OK, prehľadáme túto krabicu. Toto bude taký trošku chaotickejší diel, keď tak na tým rozmýšľam. Trošku. Takže na... Čili papričku, to mám ráda. Keď ten tu mám nejakú krvavú ručičku, sa určite porezal na niečom, úplne náhodou. Toto viem zobrať, tam bola kávička, nejaký kávičkár tu sedel. To čakal, tu nezomre. A toto prehľadáme, jo, zoberiem zasa rybu. Rybu ešte nejdeme žrať, kámo. Celkom rýchlo to teraz prechádzame. Jogurto nemáme peňaží na chleba. OK, z tohto čaj neviem zobrať, tu mal zasa niekto. Si porezal ručičku a potom išiel hore do výťahu za maminkou. Mami, ja som sa porezal. A toto je na to, na čom sa porezal. Počkaj, to nie je to, na čom skúchať. Ale neviem čo to je. Plus, neviem, ja nemám vajrko, ale ono to opravím aj tak, takže. Ani vajco máme, a vajco už máme 3. Pokiaľ sa rátajú. Cenzúra. Tu je ďalší chuj. Chuj, chceš zomrieť? Chuj. No tak ja neviem, tak zabijeme chuja. Hej chuj, tu máš. Dám mu teraz takú krásnu hedku, takú sa trafíme. Doriti! Musí tam byť taká malá šanca, že sa trafíme. No poď, bum! Šup, tak. My fakt netrafíme ani toto extra. OK. Zobrali sme ho trošku málo, ne? Prečo mu bereme minimálko? Už lepšie. A teraz... Ježiši! Ani. OK. Prvé prehľadáme toto je neviem, sušička na negrov. Ježiš, toto bolo rasistické zase. Na ekvatoriálo a... Sorry, fakt.
Tak, sme populárny youtuber, takže si nemusíme dávať pozor na reči, to je papier. To sme už čítali. Ja som taký krivý, ešte aj v tomto. To je mobil, what? New message, bro. You're cool to do, you wanna... Just in case forget. Aha, super, šíbený. Tu sme boli? Nie, neboli vlastne, keď tam je otáznik, tak sme tam neboli. Rádio nemáme zobrať nejakú kazetku porno. Aj keď v rádiu... To je vylutovaný automatik, ten nemôžeme, už tam nenechali nič. Kámo, kto bol taký hlavný a zobral si keycard? Čo mám keycard? Som predtým aj nemal, myslím. Cheeseburger. To nám prehľadávať, toto bude... To bol ten káviškar, že... Už zasa tu je ten psychonúb. Tu máš ty svinia. A zomri. Tu máš, bum. To ešte... On sa teleportne, alebo zagličuje sa a zdrhne. A čo už nám... Ok, tu už... Lebo nemáme klikať na nič. Žradlo si dáme čo? Nejakú... Toto. Kámo... Nejak ďaleko extra nedošiel, čo? Zabiť? Tak poď, no. No, poď. No, ty máš nožík, čo? No, tak silný si. What? Kámo, dávame si pozor na ten život, lebo 32% nie. Keď ho zabijeme hneď na začiatku, ja budeme taký šťastný, že to debila to nebudem vidieť. New level! Aha. Ok, zožráme niečo, mutant bull. 100 sa dá craftiť niečo, 100, len to som jedno zožral. 100 healu. What the fuck? To ešte niečo, čo dá... Aha, my máme. Ona to dodala heal. Lol. Kámo, toto prehľadá, tam bude toľko vecí, nič tam skoro nebolo. Tak dve veci, neviem. Tak psychonúb. Zabijem jedného a je tam druhý. Fakt. Do riti. New message, bro. Don't worry. O, nový level zasa. Super. Tu zasa niečo. Na niekoho, na niečo. Na všetko. Mohli by trošku vyupgradovať tú grafiku. Sice to tam nevadí. Toto neviem čo je, tu vyzerá jak neviem čo. 20 a tohto, to by sme si mohli... Oh jej, kapulička. Ale fuj. No, nie zlo. A kam máš ten oblek má? Jak sa prichystal na tento boj? Tak poď bojovať, poď, pokiaľ sa nebojíš. Budeme rytieráty, poďme rytieráty. Kam, super. Empty. Ježiši, už zomreš, koľko vás tu je? Vás som zatiaľ videl viac jak normálnych zombíkov. A to je už čo povedať. Jakú som mu dal, kámo. Ďalší mutant blood. Empty. Neviem, či sú to razerky, ale keď hej, tak ich zoberám. Ticho, to si nepočuť. Eurco na poličke, kámo. Kebyže aspoň 5 eurca. To je trošku plesnivé, tak to trošku odhodíme, ale len trošku. Keď doplníme si trošku hunger, ale... Fakt, spočítajte, koľkokrát som v tomto videu povedal trošku. Zase som to povedal trošku, ale... Není ich tu fakt trošku veľa. To je už moc. Ježišmo. Kámo, brutál veľa ich tu je. Nevadí, je to ústne. A teraz si takú podpasovku. OK. Plus
myslím, že už som to spomínal, z Rovska sa mi vymazala druhá časť, takže budem musieť natáčať znovu. Čo sa mi trošku moc nechce, trošku dosť. Kamo ďalšie slúchatka, tu má každý slúchadlá, na čo mu boli? Toto bola trošku blbá otázka, nie? Na čo vám sú slúchadlá? Ale už do rytí. Skapte už všetci, zomri sa tam. A teraz mu furt berem? Tak. Ale akože príde sem, musím prevtieľať, čo, what? A vidím, že tu už niekto má nejaká žena svoje dni. Bum. Náde. A co, sem to není veľa. Ok, no to. Tá, ešte sme celkom v pohode, vyzerám. Iž, to som nemal robiť, mal som mu dať normálnu. Ja som mantavý. Hej, tak dám si medické decko. To sme čarkovali. Fakt ako, že som sa trápil kvôli jednému chlebu a ja neviem čomu ešte. No, large medikit, to nebude až tak zlé, ale... A to neviem. Ok, dáme do 80. poschodia. Potom to ukončím, serem na ňo. Choď do prdele. Zvyká tam byť niekedy dobrý ľud, ale zase to vyhodím, ježiš, presne. Ja, ok, nič, ja som myslel niečo úplne iné. Už sme level 4. To kde si ukradol, kámo? To odkiaľ vieš. Tu už sme zlomili tú rastlinu, to je celkom v pohode, ja rád lámem rastliny. Plus keď niekto vie, tak povedzte na čo to je dobré. What? Food, I need food. Ježiši, nemám žrádlo. Butter. Ok, fuj, samotné maslo by som nežral ani. Minecraft hodiny zasa, super. Rebríček sa nedá prehľadať, to by bola trošku sprostosť, aj. To je aj logické, ty kokos, tá hra je viac logickejšia jak ja. Celkom rýchlo to prehľadáme. Ty už zomri, prosím ťa, prosím. Nevieš spáchať samovraždu. Kámo, radšej to. Že keby som bol s teba šťastný, ulico, kebyže zomreš. Fakt. Ok, som šťastný. Ďalšie orechy alebo žalúsice, žalúde to nebudú, lebo myslím, že človek hovorí, že inak odkedy je v Grand Hoteli v luxusnom v automate orech a ešte k tomu jeden. What? To má logiku. Čo nám zem? Dá sa to zdvihnúť? Čiže obrovská škoda, nemá to potenciál. Ideme ďalej. Ups, možno, že som bol teraz trošku dosť ticho, lebo som bol trošku ďalej od mikráku. Keď hej, sorry, ale zosilním to, tak no probléme. Keď som sám, tak to viem zosilniť, že poviem. Extractor. Pum. Ježiš, netrafím sa, no jaký krivý. Prečo má 21 healu? To si nezaslúži toľko. Keď tu nebude. Samozrejme, prečo by tam bol? Bandáž, je fakt super. No. Ježiši, koľko ich tu je? Prečo som mu udrel do ruky? Fuck. Fuck. Trošku málo healu mám. Oje. Kto je tu král, kto tu má najviac healu? Ja. Toto toľka. Ok, už sme na 82. Prídeme na 80. A vykraftíme si niečo, ale čo? Vieme si vykraftiť niečo? Nevieme si vykraftiť vôbec nič. To sme chudobní. No, čo jesť? Hasičák. What?
clipping, the only known survivor of the serial killer's attack, investigated, ale ja sa to nechce čítať. From reality, okay. Tak zajímavé to. To byla 17 heal, to není až tak dobrá. Kam jsem ho trafil? Já jsem ho ne. What the fuck? Za toto sorry. Ještě. Za tyto pípaní, ale... Skype si vím vypnout, ale... Prostě SMS-ky s možností si se na ty. Ok, budem to robit, sorry. Ale budem to striať, lebo nikto mi nevolá ani nič. A dosť zaujímavé inak bol ten dopis, čo písali. Lebo že nejaký sériový vrah, ale ja neviem čo. Ten má len 6 healu. To mohla byť taká krásna toto kilovačka. Prečo to zobral? On sa odportol? What? What? To nechápem. Čo? Prečo by sa niekto odportoval? Na čo mu to je dobré? Toto sa z mutantskej krvia z nej... A koľko to? Course poisoning. Poisoning? What? Viete byť otrávený? Okay, takže to nebudeme mať elektrínu. Something disturbs me. I don't remember clearly what happened before the disaster, but I remember their faces. Especially my little Nikki's. She had her maths exam next month. Back then, she was so worried, so concerned. Enough. I'm driving myself crazy. For now I just bear my miserable cross, looting ruins and hiding from the mutants, and looking for a reason to keep going. Ok, mali sme tu nejakú... neviem čo. Proste do prdela. Rozhovor, alebo kazetu. No tom typkovi. Ok, a tu tiež není. Takže vlastne tu nebude elektrina, kým. Super. Tak to som fakt šťastný. Strašne som šťastný, juhu. Neviete si to predstaviť, kámo. Fakt, neviete si to predstaviť. Tak super. Tak super proste. Že není elektrina. Ja som strašne šťastný, ty kokos. Wow. Jo, už máme duct tape, what you can do. A prečo sú tu všetky dvere What the? Prečo je tu všetko OK, ja to ukončím. Majte sa škaredo strašné. Majte sa pekne. Ešte si vykraftíme teda niečo. Kiaľ vieme. Áno, tu sa kraftí, super. Aj tento kraft. Kraftím si. Neviem, čo je toto? Painkillers. Čo proti bolesti. Tu sa dá niečo kraftiť. Toto si vykraftíme a teraz by sme si mali vedieť kraftiť. Niečo... Áno, toto si vieme vykraftiť. No. Prečo máme... What? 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 Kámo. OK. Tak toto... Trošku veľa sme si to vykraftili. Už máme vlastne to páčidlo a všetko. Ja tento let's play tuto ukončím, lebo už to fakt bude nenormálne dlhé. Ty kokos, to už dosť dlho natáčame, takže ja sa s vami lúčim, AVČD, počkaj, ok, AVČD, čus!